Jednotka hasičskej stanice Rožňava bola povolaná k žiaru suchej trávy. Bol to porast na ploche asi 1 hektára v lokalite nedaleko obce Hucín, v rozhraní obcí Meliata a Hucín, a šíril sa po obvode, rozfúkával ho silný vietor. Požiar sme likvidovali jedným vysokotlakým prúdom, použili sme zhruba 500 litrov vody. Áno, môžeš. Samozrejme, Hucín už nie je náš rajón. Práve rozumiem. Ale tu mi daj.